Čaute dámy a páni, dneska vás vítam u toto videa, dneska budeme takto hrať Overwatch. Počkajte, ešte jednu vec spravím. Dobre, mám to vypnuté, takže dáme si takto preč OBS-ko a dáme takto praktik, casual, skirmish a ideme hrať. Počkajte, len si na chvíľku idem si odskočiť. Som tu, len padol mi mikrofón. Dobre, tak my už hráme? Jaj, tak to som aj nevedel. A prečo hrám rozohraté? To nemám rád, ja. Dobre, ideme. Musím to dať tikšie, lebo bude to počuť aj mikrofóne ako hru. Ja hrám proti botom, tak to čo mám potom ja v botov hre? Ako mám týme? Nie, nemám, ale však kokos, nechápem, jak môžu rozbiť boti ako hráčov. Však tí boti ledva trafia niekoho. Koľko majú vôbec kilo? No, tak to majú dosť. Najviac týpek tu má 12. No, nebude mať, lebo to ja mu všetko vyžerám. Jak to je moje obľúbené. Ja, oni majú túto spawn. Ani som nevedel. Fakt damage majú extrémne. Juggernaut. Junkrat. Neviem. Asi si dobre Maugi. Maugi. Ja sa tu snažím, jediný. Reálne ukážem vám moje nastavenia. High, ultra. Proste vôbec nič nemám, že na medium ani na nič. To je proste. A mám furt 100 fps. Len teraz natáčam tady. Nemám presne furt, ale mám 95. Ja to mám proste za loknuté, lebo mám monitor 100 Hz. A neviem, jak to môžeme byť loknuté, keď na písičkách to nie je loknuté. Typek mi vyžral kill. A musím to dať zase tikšie, lebo to zase... Dobre. Hej, typek. Ten typek sa už išiel radovať, že... No tak toto nie. No poď, ideme, ľudia. Čak ten má milión tých healov. No poď. Ja budem na skvasce na mieste. Nezabudnite dať like a odber. Chcem už dosiahnuť konečne aspoň 100 odberateľov, máme 24 alebo 50, 30. Len dajte odber, budem robiť takéto gameplay často, lebo mám nový PC, budem mi všetko zvládať, hrať všetko. Lebo môj notebook nestiel nahrávať akoľkoľvek súbor, tak teraz môžeme hrať takto. Pekne. Ten po mne hodí túto vec, jaký dok. Hot dog.
Taktože. Dobre, hit som mu dal. Nice. Dali sme teraz 3 killy a máme 18 killov. My dohnáme proste toho typka, čo je v našom týme. Takže pohodička. Ten je riadne, ten riadne zdrhol. Bojko. Ja že bin. Už. Ja keby to tak spomalilo. Tu je. Dobre, ja sa healujem a healujem sa úplne zbytočne a zbytočne som si dal aj tú abilitu, lebo proste jeho healuje niečo vždy a ja s ním fajtím, pritom by ho to nemalo samotné healovať, lebo oni to tak dali, ale nemalo by ho to healovať, keď mu niekto dáva hity. Nemu by to malo zrušiť tie healy. Nebude overtime. Nie, nebude. No bude. Hrám asi po 2 rokoch na písičku a na klávesnici akože to takto nie je. To takto nebude. To tak nie je. Dobre. A bude niekedy ako gameplay aj z Fortniteu, z CSGO. Je to good. Až je to dosť hlasné. Ja som si to nastavil hlas, lebo mňa som dal taký, že skúšobný. Dal som tam jeden vina. Nebolo ma tam vôbec počuť. Takže asi čaute ľudia. Čau.